Noddy montuje raketu. V krajine hračiek nastal krásny večer a Noddy sa začítal do novej knihy. Prásk! Fí! Paráda! Táto kniha o raketách je výborná. Rakety doletia celkom hore až k hviezdám. Keby som tak mal raketu a mohol by som tam vyletieť. Čo keby som si ju zostrojil? Jasné, ja to urobím. Zmontujem si kozmickú raketu. To bude dobrodružstvo, najlepšie na svete, keď vyletím do vesmíru na mojej rakete. Doletím ňou všade, vesmírnou rýchlosťou. Ak chcete ísť so mnou, tak vás vezmem s radosťou. Poletíme kamkoľvek, kam si len poviete a obed si dáme na najbližšej planéte. Prepáč mi to, Marta. Prepáč, tučný macko. Noddy, čo to stváraš? Prečo tu lietaš ako pojašené lietadlo? Ja nie som lietadlo, ja som predsa raketa. A idem si zmontovať ozajstnú raketu, ako je táto v knihe, a poletím do vesmíru. To je skvelé! Ja ti pomôžem. Teda, ak ma zoberieš so sebou. Pravda, že ťa zoberiem, tučný macko. Pozývam aj teba, Marta. Kozmické rakety vedia urobiť iba veľmi šikovní ľudia. Ak si vy dvaja myslíte, že sa vám to podarí, ste veľmi hlúpi. Ale my zostrojíme tú raketu. Uvidíš, uvidíš, uvidíš. Ha! Neverím, že sa vám to podarí. A keby ste aj raketu zmontovali, neodlepí sa od zeme. No, ale ty mi veríš. Alebo nie? Jasné, že ti verím. My dvaja dokážeme hocičo. Ale kde začneme? Potrebujeme pomoc od niekoho, kto všeličo vyrába. No jasné, pán Iskrivý. Chcete zmontovať raketu, čo? To znie naozaj napínavo, Noddy. To sa mi páči. Ďakujeme, pán Iskrivý. Ale odkiaľ máme začať? Najprv musíte mať všetky súčiastky, aby ste mohli raketu zostrojiť. Pozrite sa. Budete potrebovať špicatý kužel na hornú časť. Potom dutý valec na prostrednú časť. A nakoniec dva trojuholníky, ktoré patria sem dolu. Pán Iskrivý, pomôžete nám pohľadať tie veci? Joj, pán Iskrivý, pomôžte mi. Tuším, som sa pokazil. Nejako zle bežím. To je koniec. Hneď sa na to pozrieme, naťahovací klaun. Teraz na vás nemám čas, ale nebojte sa, pokojne používajte moju dielňu a náradie. Ďakujeme, pán Iskrivý. Tučný macko, budeme si musieť pohľadať všetky súčiastky sami. Kde nájdeme niečo, čo je na jednom konci okrúhle a na druhom špicaté? Potrebujeme predmet v tvare klaunovej čiapky. Ale väčší. My potrebujeme veľký kužeľ. Jediné kužele, čo poznám, sú kornútiky na zmrzlinu. Máš pravdu. Poďme do zmrzlinárne, možno nám tam pomôžu. Hovorí, že chcete jeden z mojich vynikajúcich kornútikov na raketu? No dobre. Obaja ste veľmi milí a slušní chlapci, preto by som vám mohla teraz pomôcť. Tento veľký kornútik je na dvojitú zmrzlinu. Paráda! Ďakujeme, slečna ružová mačka. Mňam, hneď by som si z neho odhryzol. Nejedz to, tučný macko. Potrebujeme ho na našu raketu. No dobre. A keď sa vrátime z vesmíru, potom ho môžem zjesť? Jasné, tučný macko. Až potom. Skvelé. Veľký kužeľ na hornú časť rakety máme. Teraz potrebujeme valec sem do stredu. Aha, už ho vidím. Z pouličnej lampy? Ten stĺp sa mi vidí priveľmi úzký a dlhý. Pozri sa, tam ten valec je lepší. Ten sa nám bude hodiť.
Táto nádoba má aj správnu veľkosť a leží tu opustená a prevrátená. Odnesme si ju. Necháte to tam? Môžete mi vysvetliť, čo robíte? Chceme si zmontovať kozmickú raketu a potrebujeme túto nádobu. Mysleli sme si, že keď tu leží, nikto ju nepotrebuje a my si ju môžeme zobrať. Aha, naozaj? No dobre, zoberte si ju, ale nerobte nejaké hlúposti. Skvelé, ďakujeme, pán Lopotný. Haló, kam ste sa s tým vybrali? Ahoj, bábika Diana. Ideme si zmontovať raketu a toto sú súčiastky. Vidíš, už nám chýba len spodná časť, tieto trojuholníky. Máte šťastie, chlapci. Viete, že práve takéto trojuholníky tu niekde mám? Hneď sa pozriem. Dúfam, že ich nájdem. Toto babika Diana hovorí vždy. Hodia sa vám? Paráda, sú úplne dokonalé. Konečne môžeme ísť montovať našu raketu. To si myslím, Nody. Ďakujeme, babika Diana. Čo to bude? Raketa? Dámy a páni, milí priatelia, slávnostne oznamujem, že teraz uvidíte prvú raketu v našom mestečku. Pozrite, čo je úžasné! To je krásne. Paráda! Veď to nie je naozajstná raketa. Nemá motor ako kozmická raketa, nebude lietať, neodlepí sa od zeme. Má pravdu, Macko. Toľko sme hľadali jednotlivé časti, že sme pritom zabudli na motor. Hovorila som, že sa vám to nepodarí. Páči sa mi, ako veľmi ste sa snažili a ako veľmi ste verili, že vaša raketa raz určite poletí. Myslím, že malé čaro by tomu pomohlo. Ušatý, veď ty si nám naštartoval raketu. Ďakujeme ti. Na prvý let pripravený. Dnes máme dobrodružstvo, najlepšie na svete. Už letíme do vesmíru na našej rakete. Doletíme všade vesmírnou rýchlosťou. Ak chcete ísť s nami, vezmeme vás radosťou. Poletíme kamkoľvek, kam si len poviete. A obed si dáme na najbližšej planéte. Toto vezmeme tomu, kto nám neveril. Môj veľký dvojitý kornútik sa teda výborne hodí aj na raketu. Ešte dobre, že som našla tie trojuholníky. Nádoba, ktorú som im pomohol nájsť, vyzerá pekne natretá na červeno. Chceme sa vám aj s Mackom poďakovať, že ste nám pomohli zostrojiť raketu. A niekomu som priniesol darček. Marta, toto je pre teba, aby si vždy verila, že veľa dokážeš. Krása. Ďakujem ti, Nody. A chcem ešte povedať, že tá raketa je super. Buď taký dobrý, neodviezol by si aj mňa? Nebojte sa, náš nový taxík na raketový pohon odvezie hore k hviezdám každého. Hurá! Majte sa! Hurá!